Sledujete Metro dnes, spravodajskú reláciu televízie Bratislava s aktuálnymi informáciami z hlavného mesta. Vitajte. V štúdiu sme dnes privítali vicestarostu Ružinova Michala Gašaja, ktorý nám priblížil zhoršujúcu sa pandemickú situáciu v ružinovských školských a predškolských zariadeniach. V reportáži sa pozrieme na otvorenie Rakus Parku vo Vajnoroch. Na úvod krátky prehľad správ. Bratislava sa opäť zapája do celosvetovej iniciatívy Klimaton a podporí inovatívne riešenia bojujúce s klimatickou krízou. 22. až 24. októbra bude hlavnou výzvou tohto ročníka téma, ako spraviť Bratislavu viac odolnou voči klimatickým zmenám. Metropolitný inštitút Bratislavy a hlavné mesto tvoria strategický plán, ako by mala vyzerať Bratislava v roku 2030. Budúcnosť mesta môže ovplyvniť každý obyvateľ vyplnením dotazníka. Ten nájdete na webe bratislava2030.sk a vyplniť ho môžete do konca novembra. Bratislava vypracovala koncepciu rozvoja centier voľného času v jeho pôsobení. Spočívať bude v zlúčení 5 samostatných centier do jedného centra voľného času. Tým sa stane od 1. januára centrum voľného času Gešajova 6. V koncepcii si mesto určilo 7 priorít, z ktorých každá má isté cieľa. V hlavnom meste budujú nové kino Edison Film Hub, ktoré sa bude nachádzať na Baštovej ulici. Nadviazať má navyše dvojročnú prevádzku kina s rovnakým názvom v centre Prahy. Program ponúkne festivalový film, slovenskú tvorbu, študentské filmy i kvalitný mainstream. Chýbať nebudú ani diskusie či filmové festivaly. Dopravný podnik Bratislava pripravil počas Európskeho týždňa mobility Deň otvorených dverí, prehliadku vozidiel a sprievodný program. A to všetko v sobotu od 10. do 16. hodiny v areáli vozovne Jurajov dvor. Plánovaná je aj cyklojazda so začiatkom o 17.30 na Tyršovom nábreží. Petržalka nevylučuje, že by sa spustenie člnkovania na chorvátskom ramene spustilo neskôr. Dôvodom môžu byť stále prebiehajúce rokovania a chýbajúce stanoviská od dotknutých štátnych inštitúcií a orgánov. Pôvodný termín však zatiaľ zostáva v platnosti. Občianske združenie Stopa Slovensko a Prima monitorujú bezdomovectvo i dôsledky koronakrízy. Monitoring sa týka Petržalky, Nového mesta a Starého mesta. Odpovedať má na otázky, aký počet ľudí bezdomova je v uliciach hlavného mesta, aké sú príčiny bezdomovectva či akú konkrétnu pomoc títo ľudia potrebujú. Revitalizované petangové ihrisko, nové lavičky a nové stoly pre šachistov, to všetko nájdete v Rakus Parku, ktorý otvorili vo Vajnoroch. Viac v reportáži Jula Budaja. Vítejte vo Vajnoroch, pán primátor. Vy ste známi tým, že pretvárate verejné priestory a že sa tešíte z toho, keď niekde pribudnú nové, zaujímavé prvky. A ako sa vám páči tento zámer našich vajnorských seniorov? Tak je tu strašne veľa dobrých vecí. Poprvé, že z nevyužitého priestoru pod veľkými stromami, čo je dneska vzácnosť, sa vytvoril verejný priestor. A s nejakou funkciou máme dva šachové stoliky, sú tu, je tu petangové ihrisko, funguje. Vyskúšali sme ho. To je prvá vec, veľmi dôležitá. Áno, každý verejný priestor, ktorý je kvalitný, nový, je skvelá vec. To vytvára atmosféru mesta. Druhá vec, že kto za týmto stojí, okrem samozrejme aktívnej mestskej časti, aktívnej mestskej poslankyni, sú za tým seniory. Lokálna akože bunka jednoty seniorov stojí za týmto verejným priestorom a to je veľmi vzácna vec. Niekto má perfektnú aktivitu, ktorá viedla k tomu, že urobila skvelú vec pre všetkých. Takže to ma veľmi teší. No a potom tretia vec, keď si zoberieme ten zoznam, kto každý prispel na to, aby to bolo nadácia mesta Bratislavy, mestská časť, lokálne firmy, lokálne aktívni ľudia. To, že si to v podstate fyzicky sami robili seniori s pomocou iných ľudí, úžasná vec a teším sa.
Pán starosta, je vynikajúce, že máte vo svojej mestskej časti takých aktívnych obyvateľov, najmä keď ide o seniorov. Ako naša mestská časť prispela k realizácii tohto projektu? Tak ako ste povedali, je veľmi príjemné vidieť, že ľudia sa zaujímajú, hlavne seniori sa zaujímajú o veci verejné, takže ja pevne verím, že aj toto bude taký signál, ktorý bude motivovať ostatných obyvateľov, aby aj prispeli ruku k dielu a aby takéto iniciatívy boli čo najviac a my sa tomu tešíme. No a ako prispela mestská časť, tak v prvom rade naša mestská poslankyňa a miestna poslankyňa pani Debnárová využila svoje tzv. Poslanecké priority, ktoré sme vyčlenili v rozpočte, prostredníctvom ktorých môžu aj naši poslanci priamo byť bližšie k ľuďom, bližšie k takýmto projektom a na to boli umiestnené, alebo teda boli prostredníctvom našho rozpočtu takto umiestnené financie. Ale to je novinka vo Vajneroch, tie poslanecké priority, to je výborné, že ste sa tým inšpirovali mestom a budú sa využívať aj naďalej, aj na ďalšie takéto projekty, lebo je to výborná myšlienka. Určite áno. Tým, že chceme byť bližšie k ľuďom, tak máme, sa nám to overilo, osvedčilo, inšpirovali sme sa z mesta a určite v tom budeme pokračovať naďalej. V rámci výzvy zameranej na revitalizáciu verejných priestorov ste podporili tento projekt sumou 2000 eur. Čo vás na tomto projekte najviac zaujalo? Ja si len dovolím teda ešte v krátkosti povedať, že nadácia mesta Bratislavy je nástrojom hlavného mesta na podporu cez granty kultúrnych a komunitných aktivít a vlastne všetky projekty hodnotia nezávislí hodnotitelia z externého prostredia, čiže nie je to len čo nás zaujalo, ale hlavne ich zaujala to, práve to zapojenie seniorov, práve to, že boli priamo oni zapojení do prác na tom projekte, aj kvalita toho projektu, ktorý bol podaný a celkového vyhotovenia, ako môžeme aj tu na mieste už vidieť v realite. Medzi seniormi je aj naša mladá vajnorská architektka Lucia Grigová. Lucia, ty si vlastne takou spoluautorkou toho celého projektu a pomáhala si to celé premyslieť, vymyslieť, umiestniť a tak ďalej. Prečo vlastne? Tak ja v prvom rade veľmi pekne ďakujem za tú príležitosť, ktorá mi bola ponúknutá zúčastniť sa na tomto peknom projekte. No a prečo vlastne? No tak preto, lebo sa rada zapájam do komunitných projektov a podľa mňa je veľmi dôležité, aby sa ľudia dokázali spojiť pre dobrú vec a aby proste každý tým, čo vie, tak prispel k tomu, aby sa nám žilo lepšie. Takže preto. Ďakujeme za to. Aktívne ste sa zapojili do brigády, ktorá vlastne vás doviedla až k tomuto krásnemu petangovom ihrisku. Vidím, že sa veľmi tešíte, lebo ste si to všetci vyskúšali. Myslím si, že budete mať pekné zážitky z tohto slávnostného otvorenia. A ja by som sa chcela spýtať, máte už aj niekoho vymysleného, koho oslovíte ako prvého, s kým si dáte turnaj? No, chceli by sme sa v prvom rade zoznámiť s pravidlami. Viem, alebo dozvedel som sa, že tu existujú nejaké, alebo sú vo Vajneroch skupiny, ktoré hrávajú petang, tak s tými by sme si to chceli vyskúšať, aby nás uviedli do pravidiel tejto hry a potom už si vyjednáme, alebo teda lepšie povedané, pozveme na súťaž z niektorej mestskej časti seniorov. Pandemická situácia sa na Slovensku rýchlo zhoršuje. V niektorých regiónoch už boli samosprávy nútené zatvoriť triedy v školských aj predškolských zariadeniach. Stav sa zhoršuje tiež v hlavnom meste a prvé obmedzenia hlásia aj z mestskej časti Ružinov o aktuálnej situácii s vicestarostom tejto mestskej časti Michalom Gašajom. Vitajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň. Na úvod teda všeobecná otázka, aká je teda situácia vo vašich zariadeniach? No, ešte predtým by som povedal, že samotný začiatok školského roka, teda najviac sa tá pandemická situácia týka naozaj škôl, škôlok, ale aj našich jasličiek a aj našich domov dôchodcov. Čo sa týka samotného začiatku školského roka, tak ten prebehol veľmi bezproblémovo. Naozaj sme privítali zhruba plus minus 1000 prváčikov a rodičia mali možnosť teda dostať jednorazovo PCR, ten kloktací PCR test a takisto mali možnosť tí, ktorí sa nahlásili, dostať 25 kusov samotestov, ktoré kto chcel, tak ich využil, kto nechcel, tak ich nevyužil. Po tých dvoch týždňoch, kde teda máme za sebou dva týždne školského roka, musím povedať, že výuka aj v jasličkách, v základných školách, alebo aj v materských školách je viac menej bezproblémová. Pravdou však zostáva, že teda mali sme nejaký výskyt COVID pozitívnych,
v jasličkách, aj v škôlke, aj na základných školách. Čo sa týka jasličiek, tak tam sme museli zatvoriť jednu triedu, alebo zatvoriť, dali sme ju do preventívnej karantény. Karanténa skončila, myslím, včera, 16.9. Takže pokračuje sa ďalej. Čo sa týka materských škôl, tak tam to bola materská škola Bancíkovej, tam sme museli zatvoriť, alebo do preventívnej karantény dať dve triedy. Karanténa končí dnes. Čiže si myslím, že ostatný vývoj by mal byť v poriadku. Na ostatných materských školách neevidujeme žiaden výskyt covidu. No a čo sa týka základných škôl, tak tam sme mali dve základné školy. Je to Ružová dolina a myslím Medzilaborecká, základná škola Medzilaborecká. A tam sme mali dve triedy, kde takisto bol nejaký výskyt covidu. Ale tie sú zatvorené teraz? Tam sú len triedy. Tie deti sú doma? Áno, v preventívnej karanténe. Tam sa v každej škole po jednej triede. A čo sa týka samotného nejakého zatvárania alebo nejakých tých obmedzení, tak naozaj sa budeme snažiť alebo dodržiavame teda svojím spôsobom tie pravidlá na semaforu, ale chceli by sme sa maximálnej možnej miere vyhnúť nejakému plošnému zatváraniu a naozaj obmedziť to zatváranie alebo tú preventívnu karanténu len lokálne, sústrediť sa na jednu triedu, po prípade pokiaľ by sa COVID ochorenie rozšírilo medzi deťmi, tak potom skôr to deliť tak, že zatvoriť prvý stupeň alebo druhý stupeň, ale určite by sme sa chceli maximálne vyhnúť tomu, že by sme museli zatvoriť nebodaj celú školu alebo škôlku alebo niečo podobné. Určite by mali problém aj rodičia, ktorí sa vlastne vyčerpali aj nejaké očerky, pandémie, OČR, nejaké dovolenky a podobne. Čiže aj z tohto hľadiska pristupujete k tomuto problému takým spôsobom. Presne tak. Rodičia si myslím, že už sú jednak aj psychicky, aj fyzicky vyčerpaní zo situácie, ktorá tu teda bola v marci. A my myslíme naozaj aj na nich. To znamená, že keď majú, ja si myslím, že väčšina pracujúcich ľudí a rodičov teda má naozaj vyčerpané všetky možnosti, ako zostať so svojimi deťmi doma. To znamená, že by to bolo naozaj problematické aj pre tých rodičov, keby sme zatvorili, povedzme, keby musela byť zatvorená alebo do preventívnej karantény uvedená celá škola a tým pádom, povedzme, že ja neviem, nejaká naša škola má zhruba 700-800 žiačikov, čiže bavíme sa o 700-800 rodinách, tie by museli zostať prakticky doma. A toto naozaj nechceme, takže snažíme sa, aby sme sa nedostali vôbec do tejto situácie. Aký je záujem o očkovanie vo vašej mestskej časti? Mám teraz možno konkrétne na mysli pracovníkov týchto školských a predškolských zariadení. Ešte by som povedal na margo situácie, keď sme sa bavili, tak zabudli sme spomenúť možno tie naše domovy dôchodcov. My máme dva domovy dôchodcov, z toho jeden má 290 klientov, ten je najväčší na Slovensku. No a takisto aj tu sa snažíme, aj tak ako pred letom, aj teraz, aby naozaj tá situácia s covidom bola maximálne eliminovaná. Treba však povedať, že mali sme troch dôchodcov, troch seniorov, ktorých sme ako identifikovali, ako že boli teda bohužiaľ covid pozitívni. Aké kroky ste podnikli v prípade v tom domu seniorov? Klasická karanténa ako predtým, to znamená, že boli postavení do karantény. Bolo to pred dvoma týždňami alebo pred týždňom, čiže tých 10 dní už pomaličke aj uplynie. Uh-huh. A ten priebeh zasa je bez problémov. Ja musím povedať za seba, že ja mám teda pôsobnosti jednak školstvo, jednak aj ten sociálny odbor a tí naši zamestnanci robia maximum a naozaj tie sociálne služby, ktoré sú aj priamo v tých domoch dôchodcov, sú naozaj na vynikajúcej úrovni, vedia, čo majú robiť. Napríklad, teda konkrétne na Sklenárovej nám neumrel ani jeden človek, alebo neskonal ani jeden človek na COVID na jar, takže si myslím, že vedia, čo robia. Aká je teda situácia s tým očkovaním a záujmom zo strany učiteľského zboru? Záujem je pomerne vysoký a nie len u samotných učiteľov. A toto je vlastne krok, ktorý by sme chceli na ktorom už pracujeme, chceli by sme poskytnúť alebo chceli by sme zabezpečiť hlavne pre našich zamestnancov, či už sú to učitelia, opatrovníci, opatrovateľky alebo pracovníci v sociálnych službách, tretiu dávku očkovania. Záujem je pomerne veľký. Percentuálne to dneska neviem vyčísliť, ale akože naozaj tí učitelia sa nám sami alebo aj zamestnanci sa nám sami hlásia. A my aj bez ohľadu na to, že sme cítili ten impuls z ich strany, sme sa teda rozhodli a podnikli sme kroky, aby sme ich vedeli zaočkovať. To znamená, že v procese zháňania sú momentálne teraz vakcíny, ale aj personál, ktorý očkovať bude a priestory a spôsob, teda celá tá distribúcia toho očkovacieho procesu, ako by mal fungovať. No a
z môjho pohľadu je esenciálne a teda naozaj hlavne najdôležitejšie zaočkovať práve zamestnancov, a to z toho dôvodu, že pokiaľ sa nám napríklad v domove dôchodcov nakazí nejaký alebo ochoria nám nejaký klient na COVID, tak je to v poriadku, lebo ho vieme liečiť. Vieme ho izolovať, vieme sa o neho postarať, vieme mu zabezpečiť stravu, lieky a tak ďalej, starostlivosť. Ale keď ho nebude mať kto, keď sa nebude mať kto o neho postarať, to znamená, že keď tí zamestnanci budú prakticky akože vyradení z pracovného procesu, vtedy nastáva problém. A tomuto by sme sa chceli hlavne chceli predísť. Takisto je to aj na školách. To znamená, že keď nejaké detičky budú musieť zostať doma, je to v poriadku, preliečia sa, vrátia sa naspäť do študijného procesu. Ale v prípade, že nám vypadne polovica učiteľského zboru, tak naozaj vtedy... To bude... už nastáva naozaj problém. Vtedy prichádza ten problém. Ak sa situácia nezlepší, čo asi ťažko predpokladá, že sa bude zlepšovať, asi to pôjde len k tým vyšším číslam. Ste pripravení opäť prípadne zvolávať krízové štáby mestskej časti? Ako v tomto prípade budete postupovať? V minulosti sme mali krízový štáb pravidelne na bázi dvoch dní. Vždycky sme si hodnotili po troch dňoch, aká je situácia. Momentálne krízový štáb funguje, ale zasadá... Je aktívny, ale nezasadá. Je aktívny, ale nezasadá nejakým spôsobom. Máme skôr len komunikáciu medzi členmi krízového štábu a uvidíme podľa situácie. Pokiaľ situácia to bude vyžadovať, tak samozrejme spravíme zasa na nejakej pravidelnosti krízový štáb, kde sa vlastne budeme radiť jednotlivé odbory, školský, sociálny a tak ďalej. Takisto aj regionálny úrad verejného zdravotníctva? Nie, úrad regionálneho zdravotníctva nebol členom našeho krízového štábu, ale tak ako intenzívne sme s nimi komunikovali, pretože v podstate oni boli ako keby taký náš, ja to nazvem styčný dôstojník, ktorý nám pomáhal a určoval nám spôsob postupu, ako individuálne zvoliť zatváranie škôlok alebo niečo podobné. Máme skôr čas nejaké odporúčania pre rodičov, prípadne pre deti rodičov, ktorí sú umiestnení v domove sociálnych služieb? Tak je to také, ja by som skôr povedal, že je to také o takej individuálnej zodpovednosti. Ja si myslím, že dneska už každý občan, každý človek, každý Ružinovčan vie asi, čo má robiť, ako sa má správať. Naozaj ideme do situácie, kde bude, tá situácia sa bude nejakým spôsobom zhoršovať. Nechcem byť prorok nejakých zlých správ, čiže bude to nejak narastať, ale dúfajme, že to teda nebude kritické. Treba dodržiavať základné hygienické postupy, v prípade teda tých uzavretých priestorov radšej nosiť rúško, umývať si ruky a tak ďalej a tak ďalej. Tieto základné veci, a myslím si, že toto je akože taká alfa omega, a ostatné už potom samozrejme hygienické potreby, hygienické pomôcky. Posledná otázka, prípadne nejaká koordinovaná aktivita s magistrátom hlavného mesta, ako sa to podľa vás prípadne bude vyvíjať, aké kroky prípadne v tomto smere budete robiť postupne? Aj v minulosti, a v minulosti sme teda ako veľmi intenzívne komunikovali s magistrátom, jednak s magistrátom a jednak aj so župou samozrejme, a koordinovali sme tú činnosť pri zabezpečovaní očkovania, pri zabezpečení testovania, lebo napríklad my sme očkovali ako jedných z prvých na Slovensku seniorov v našich domoch dôchodcov. Tam veľmi pomohlo tam pomohla aj župa. Takže určite áno, keď si to situácia bude vyžadovať, tak budeme koordinovať tú činnosť. Zatiaľ sa poviem tak, že pripravujeme, dá sa povedať, samostatne, ale ak sa tá situácia takým spôsobom vyvrbí, tak určite sme pripravení, tak ako tá spolupráca aj v iných oblastiach je vynikajúca, a myslím si, že aj tu určite znova nabehneme do tých starých kolají a budeme... Jasné, zatiaľ teda netreba robiť paniku. Asi tak by som uzavrel tento rozhovor. Tak, zatiaľ to nie je potrebné. A každá mestská časť sa pripravuje samostatne, a ešte doplním to, že vnímam to, že trošičku nastáva aká hektická situácia znova opäť ohľadom zabezpečovania zdravotníckych pomôcok, ako sú rukavice, respirátory, rúška a podobné veci, čistiace prostriedky. My ako mestská časť sme sa predzásobili a máme nejakú zásobu pre naše zariadenia, pre denné centra. Očakávame, som zvedavý, že či ich budeme musieť zatvoriť, alebo ich nebudeme musieť zatvárať, pre domovy dôchodcov a tak pre jasličky a pre všetky tieto ostatné naše inštitúcie. Čiže v tomto smere sme pripravení, no a myslím si, že ako netreba zasa urobiť nejakú medzi občanmi nejakú
paniku. Dá sa to prežiť v kľude, v pohode a vieme, čo nás čaká, vieme asi do akej situácie ideme, tak sa tomu treba len pripraviť. Jednoducho treba byť pripravený na to, čo už sme tu raz zažili a pevne veríme, že už opakovanie nezažijeme. Presne tak. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne. Mojím hosťom bol vicestarosta Ružinova Michal Gašaj. Metro dnes je na konci, sledujte aj náš web tvba.sk, kde nájdete všetky dôležité informácie, archív relácií a tiež nás môžete sledovať aj na sociálnych sieťach Facebook či Instagram. Vaše námety na reportáže alebo zaujímavé rozhovory nám posielajte na známu adresu redakcia@tvba.sk. Majte sa pekne a dovidenia.